certifikáty Go to Carpathia priznáva nadácia Bieščacka za vysoko kvalitné, priaznivé životnému prostrediu, ekoturistické služby a výrobky pochádzajúce z východných Karpát. Certifikát pre agroturistické hospodárstvo Uflika za dielne vypekania chleba. Certifikát pre agroturistické hospodárstvo Uflika za slávnosť Sviatok chleba. Máme tu aj dve také... Máme tu také vyčlenené miesta a v jednom máme rôzne druhy obilia. Špalda, žito, pšenica, jačmeň, ovoz, proso, pohánka, kukurica, no a hrach. Gréka, kukuredza, no i groch. V mojom gospodárstve agroturistickom Uflika v Dźwiniaczu Dolnym... V mojom agroturistickom dvore Uflika v obci Dźwiniacz Dolny, ktorý je v prevádzke od roku 1996, sa od roku 2000 zaoberáme pečením chleba. Špecializáciu, ktorou sa zaoberám od roku 2005, som zaviedol tu v agroturistickom dvore. A tak ponúkam dielne, ukážky a pravidelné každoročné podujatie v prvej dekáde augusta Sviatok chleba. Odpovedne nagrzanie pieca jest najważniejszym. Najdôležitejšia je správne nahriata pec, pretože múka je taká, aká je. Ňou už nič nezlepšíme. Ani s prísadami, aj keď dodávať sa dajú rôzne prísady. Slnečnicové semienka, tekvicové semená, ľanové semienka. Dá sa robiť na srvátke. Aby bol chlieb čerstvý, pridávali niekedy gazdíne, varené a podusené zemiaky. Ale keď je pec správne nahriata, chlieb sa vždy podarí. Jeśli jest piec prawidłowo nagrzany, to chleb się zawsze uda. W dieży mamy kwas chlebowy. W dieży mamy kwas a pomocą tohto chlebového kwasu budeme vlastne robiť chlieb. Čiže tu do tohto kvasu dolievame vodu, aby sme ho zriedili. Chlebový kvas je tým začiatkom, ktorým sa pečenie chleba začína. Od ktorého rozpočína sa pečenie chleba. Teraz budeme dodávať trošičku múky. Teraz budeme pridávať trochu múky. Pamätám, jak babťa moja. Pamätám si, ako moja stará mama piekla chlieb doma. Pamätám, že sa čakalo na ten teplý chlieb alebo na chlebník, ktorý tam bol upečený. Ale tú činnosť som nevykonával. Teraz som si musel isté veci pripomenúť, naučiť sa, opýtať sa. A práve tu som čerpal z tých zdrojov, ktorými boli ľudia, viete, ktorí ešte dodnes pečú chlieb, ktorí si na to pamätajú, pretože ich to naučili mami. Ktoré pamätajú, bo je naučili mami i tak to trvá do dziś. Przeważnie piekę ten tradycyjny chleb, taký wiejski. Pečiem prevažne tento tradičný chlieb, tzv. Gazdovský, ako to bolo v minulosti, na kapustnom liste, na liste chrenu, preto aby nepodsýpať otrubami, pretože kedysi otruby mali cenu zlata a z nich sa tiež pridávalo do chleba a piekol sa chlieb. To musíš tak vziať, tak ręką nakryť i tak. To musíš, vidíš, takto prikryť rukou, tak aha. No dobrze. Kto jeszcze chce spróbować? No dobre, kto chce jeszcze wyskuszać? Staram się na tych pokazach czy na warsztatach, zwłaszcza dzieciom, mówić o tym i przekazywać. Snažím sa pri tých ukážkach či v dielňach hovoriť najmä deťom o tom, že chlieb si treba vážiť. Veď predsa v minulosti, keď chlieb spadol na zem, tak ho človek zdvihol a poboskal. Bohužiaľ, dnes už to tak nie je. Myslím, že chlieb zovšednel. Chlieb sa považuje za úplne normálnu vec pre každého, no ešte pred niekoľkými rokmi bol ten chlieb niečím významným. To bol jednak čímž ten chlieb.
Chlieb puká, je teda vypečený. Určite sa už dá jesť, samozrejme, až keď vychladne. Taký chlieb v ilosti až 300 bochníkov. Až 300 bochníkov takéhoto chleba pečeme počas sviatku chleba od zrniečka po bochník. Neskôr sa pokraja na krajce a rozdáva sa s masťou, maslom, tvarohom, hosťom tu na v hospodárstve. Hostia môžu okrem toho sledovať vystúpenia skupín z Poľska, Slovenska, Ukrajiny. Sú tu ľudoví remeselníci so svojimi výrobkami. Sviatok chleba je vždy v prvej dekáde augusta. Znaj, znaj, dziewczynońko, czym ja tebe